Stavím sa, že ťa z bench pressu pravidelne bolia ramena, ale garantujem ti, že za to určite nemôže ten cvik. Môže za to ty a tvoja technika. Ak na lavičke ležíš ako v rece zemiakov, prichádzaš o silu a koleduješ si o bolesť ramena. Predtým, než vôbec chytíš činku, skús jemne stiahnuť lopatky k sebe a dole, čím urobíš tzv. Mostík. A to nie je len o sile, ale hlavne o zdraví, keďže zmení uhol tvojich ramien do bezpečnej polohy a brutálne natiahne prsné svaly. A to je moje tajomstvo. Keď chytíš činku, predstav si, že držíš v rukách palicu a chceš ju ohnúť. Toto okamžite aktivuje široký sval a svaly zadnej strany lopatky. V tej chvíli bude tvoj chrbát fungovať ako betónový základ predom. Vďaka tomu automaticky stiahneš lakte do správneho uhla približne 45 stupňov, činku potom spúšťaj na úroveň spodného hrudníka, nie kolmo dole. Takže ak nechceš celý život benchovať 70 kg a mať k tomu ešte aj bolavé ramena, vyskúšaj týchto pár tipov, verím, že ti pomôžu a pre ďalšie tipy ma sleduj. Pomôže to mne s tvorbou a verím, že aj tebe s výsledkami.